Dobre? Dobre, čaute všetci. Už asi týždeň vás naťahujeme s tým, že kto sa stal výhercom našej tanečnej dovolenky z Univerzity Dance Center v Chorvátsku. A minulý týždeň prebehlo vrebovanie v Košiciach na tanečnej hodine, kde vylosovalo sa meno výherkyne. No a neprezradilo sa meno, ale prezradila sa iba jedna indícia, že je to žena. Po nejaké 3 dny neskôr vyšla na Facebooku ďalšia indícia, že je to brunetka. No a momentálne sa nachádzame v Bratislave, kde tuto za nami v tanečnej sále prebieha tanečná hodina Workout Dance. A s veľkou pravdepodobnosťou výherkyňa by mala byť tam na hodine. A študuje na Univerzite Komenského a volá sa Zuzka Tyrpáková. A rozhodli sme sa, že ideme jej to oznámiť osobne na hodinu, takže sme zvedaví na reakcie ľudí. A nikto o ničom nevie, ani lektorka, ani ľudia, ani Zuzka. Takže ideme jej to oznámiť, takže poďte s nami domov. Má určité výhody alebo zapojený automaticky do jednej súťaže. Tá súťaž bola o tom, že dostali jednak e-book a druhá vec, do ktorej tá výhoda, bol zapojený automaticky do súťaže o tanečnú dovolenku v Chorvátsku. Tu je VIP permanentka Zuzky Tyrpákovej. Zuzi, keď ti poviem, že spomedzi všetkých ľudí na celom Slovensku, ktorí tam celý tento semester v Univerzity Dance Center a mali VIP permanentku, si bola ty vyžrebovaná ako výherkyňa dovolenky v Chorvátsku? Veríš? Takže, no vidíš to, takže máš to šťastie, že si sa stala výherkyňou dovolenky s nami na Makarskej hlavnej v sezóne. Takže dovol, aby som ti v rámci vedenia UniDC odovzdal tento voucher, víťazný poukaz, takže to si 14. augusta nasadáš do autobusu s týmto poukazom a ide s nami na 10 dní na Makarsku, do Chorvátska, so všetkým, čo tomu patrí. Zábava, tanec, mladí ľudia, tak more, slnko. Takže gratulujem. Keď chceš, môžeš ma objať. Super, takže celé Slovensko, tu máme výherkyňu Zuzku Tyrpákovú. Ukáž, ak sa tešíš? Teší sa veľmi, takže budú pokračovať v hodine všetci a Zuzi, my sa vidíme na dovolenke a gratulujem ti ešte raz veľmi pekne. Ďakujem pekne. Čaute.